z vlastnej matiny si Vypadni urobil z auta. zločinca, ty Au! báš! Ty hajzel! Bastard, skurvy. Vypadnite! Ničili ste Slovensko! Ty Au! A do! Hajzli špinavý! Toto je prosím pekne celý Igor Matovič. A odjak živa bol. Koniec koncov o jeho šialenstvách a excesoch som nakrútil niekoľko reportáží. Ten človek je debil. To vám rozdal tie banány, lebo sa tu správate ako opice. Igor Matovič na seba upútával aj mnohými ďalšími výstrelkami. Svoje úlety rozdával na všetky strany. Martin Poliačik si od neho vyslúžil vysypané injekčné striekačky na hlavu. Hovorilo sa o vulgárnych nadávkach, aj takých, ktoré kamery nezachytili. Z hrdinu a veľkého geroja sa stal vlastne plačko. Ja to nedokážem povedať. Do prdele. Svedčí o tom aj dnešný incident, ktorý sám vyprovokoval, no nakoniec odišiel s plačom. Kto je ale dnešným víťazom tohto šialeného duelu? Nikto. Práve naopak. Je to hanba celého Slovenska, kam až politika dokázala zájsť. Na jednej strane lacné populistické výkriky, na strane druhej zasa chuť po pomste. Priatelia, takto bude vyzerať Slovensko po voľbách, ak 30. septembra nezvíťazí zdravý rozum. Ja verím, že na Slovensku stále žijú ľudia ako ja, ktorí odmietajú extrém na jednej či druhej strane, pretože žiaden extrém ešte nikdy nikomu nepomohol. Politická kultúra sa dostala ale na absolútne dno, preto ja som presvedčený, že sa nám ešte dúfam podarí ten národ presvedčiť, že už netreba experimentovať s touto republikou, že naozaj stavia v 39. konečne na pokoj, rozvahu a odbornosť, preto takú politiku v Hlase aj ponúkam.